Treba nakrúcať. Jó, már nem fászol. Míši, poď. Poďte preč. Míška, poď. Robe. To auto zhorí. Poď, nereš. Nereš to. A volali už hasičov? Ty kokos. No veď toto, že... Ježiš. A to šovo, to z tej dediny asi ponepalili. Dobrý deň, Dušanka, ja sa nachádzam na hrade Krásna Hôrka, veľmi tu horí. Áno. Dobre, dovidenia. Som volal, už som na ceste. Vedia o tom. Zavolaj do rozhlasu, nech ho prečítaš. Fú, ale nechcela by som byť majiteľom toho auta. Ďalej, vieš, toto nie je spod ďalej. Tam aj nechoďte k tomu autu už. To nie je normálne. Nechoďte tam už. Už idú. Nechoďte tam, lebo vybuchnete, poďte dole. Poďte preč, sarte na to auto! Haló! Poďte, lebo to vybuchne. Už idú. Ale jak rýchlo sa to rozšírilo, že... Kúka, to ide sem, poďme. Míčka, poď. Poďme. Poďme do... Ty kokos. Ide domov. Jó, hogy kijöttünk, tudod? Mert hogyha ez nem Tam je ďalší, tam to pokračuje. Len tam sa chytil. No poďme, Myši, dole pomaly. Lebo to nás tu Treba im nechať cestu, takže... Mert ott is ég. Ott is ég. Úgyhogy jobb lenne el. No poďme, lebo nás sa tu obklúči. És majd nagyon ég. Super. Teljesen körbe fog Ty kokos. Ne nézegesek, hanem gyere le. Levi, gyere ide. Gyerekek. No, ale už stačilo. Poď, Myška. Poďme. Poď. Myška, poď. A várj,
Ako dobre, čo sme s tebou kamaráti, ty kokos a stihli odísť odtiaľ, To než bolo sa to neuveriteľné. dostalo do takého hlavného. Poďme ich Ale dozvolať. pozri sa, Myši to nás celého, poďme. hen tam horí, No to, čiže sa pani stíha zdali veci a hen. to je celé. Poď Miško, lebo to celé toto zhorí. Tuto okolo nás. Sebastian, poď. To vieš, ako sa rýchlo môže rozšíriť? Pákaj dole. Tam hore! Ešte sa hore trep k tomu. Čo si nenormálny? Ale že ešte Nechytalo. Kto? Poďme. akože ide, a hen tam už idú odtiaľ, ale ty kokos, však kým sa sem dostanú. No však oni nevedia, evidentne, že to je. Miši, poď. Aj ten pán Ja som celý s autom hore. Dobre, že som ostal dole. A tak ako teoreticky my sme rýchlo sadli a išli.